Vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu relácie Žiť zdravo z EOF Banská Bystrica 2022. Dnes sme v Trenčíne a to je, aspoň sa tak hovorí, hlavné mesto slovenského hokeja. Minimálne teda najviac je tu Stanleyho pohárov na meter štvorcový, ale v Trenčíne sa hrá aj hádzaná a hádzaná je jeden zo športov na EOF budúci rok v Bystrici. V roku 2022 bude Slovensko hostiteľom najväčšieho európskeho multišportového podujatia pre mladých športovcov Európskeho olympijského festivalu mládeže EOF. Pod záštitou Medzinárodného olympijského výboru sa športovci z 50 európskych krajín vo veku od 14 do 18 rokov stretávajú v letných i zimných športoch v dvojročných cykloch. Toto podujatie sa koná od roku 1991 pod olympijskou vlajkou a je bohaté na rôzne olympijské tradície. Nechýba olympijský oheň či slávnostný slup športovcov. Slovensko hostilo zimný EOF vo Vysokých Tatrách v roku 1999. Letnú verziu s 3600 mladými športovcami a členmi realizačných tímov privíta v júli 2022 Banská Bystrica. Hádzaná sa v Trenčíne hrá už takmer 100 rokov, ale dnes sa budem rozprávať s mladými hádzanármi. Predstavia sa vám sami. Čaute, moje meno je Nikola Lindnerová. Ahojte všetci, moje meno je Simona Lindnerová. Sestry Simona a Nikola Lindnerové sú ako staršie žiačky vicemajsterkami aj majsterkami Slovenska. Na Prague Handball Cup vybojovali striebornú medailu spomedzi 627 družstiev z celého sveta. Hrajú za klub HKAS Trenčín. Ahoj, volám sa Ervin Karváš. Ervin Karváš je od Trebišova, ale hádzanú hráva v klube s bohatou tradíciou v Tatrane Prešov. Ako starší žiak bol vo víťazných tímoch na viacerých medzinárodných podujatiach a je už dvojnásobným majstrom Slovenska. Ahoj, som Marek Roman. Marek Roman so svojím klubom MŠK Považská Bystrica vyhral krajskú súťaž a turnaj v Karvinej. Teraz sa nachádzame v našom krásnom lesoparku Brezina, ktorý nám slúži na športovanie aj v zime, aj v lete. Aj keď je dneska zlé počasie, nesiete doma a poďte si s nami zacvičiť. Kdekoľvek v lese si môžete nájsť jednu lavičku, na ktorej môžete robiť rôzne cviky. Teraz vám ideme ukázať jeden cvik, ktorý je dobrý na posilňovanie tricepsov. A pôjdete pomaly dole a pomaly hore, tak aby vaše ruky boli v 90 stupňovom uhle. Počet opakovaní záleží od toho, ako sa cítite a ako to zvládate. Keď máme k dispozícii bradla, môžeme ich využiť na tieto cviky. Prvý cvik je najjednoduchší, obyčajné držanie s vystretými rukami. Snažíme sa mať pevné celé telo, napnuté brucho, stehna a celé nohy. Druhý cvik, trošku ťažší, sú spory, kde ideme pomaličky dole a rýchlo hore. Ďalší cvik budú obyčajné kliky. Keďže tu máme lavičku, tak ju aj využijeme a moja sestra zvládne tak 3 série po 10 opakovaní. Pokiaľ v parku nájdete hrazdu alebo akýkoľvek rovný konár, môžete vyskúšať šiby. Komu je to ťažké, môže sa jednoducho iba držať s vyrovnanými rukami. Kdekoľvek si nájdeme nejakú vyvýšenú plochu, ktorú využijeme na posilňovanie dolných končatín. Tento cvik má dve varianty, a to je ľahšia a ťažšia, a začneme to ľahšiou. Vaše postavenie je také, že vaše kolena musia smerovať von a nie dovnútra. Musíte mať spevnené brucho a chrbát a byť v podrepe, v takom nižšom. A môžete si rukami dopomôcť, takže švihnete a vyskočíte vlastne na tú vyvýšenú plochu. Veľmi dôležité je to, aby ste dopadli v podrepe a nie aby ste mali vystreté nohy. Teraz si ukážeme tú ťažšiu variantu, ktorá sa líši iba v tom, že nebudete švihať rukami, ale budete ich držať vpredu. Dobrý cvik na brucho je obyčajné priťahovanie kolien. Ťažšia verzia je zdvíhanie celých nôh s vyrovnanými špičkami.
Začiatkom roku 2022 spoločne s Maďarskom usporiadame majstrovstvá Európy hádzanárov EHF Euro 2022. Hráči najlepších 24 tímov Európy budú v akcii v športových arenách v Bratislave, Budapešti, Debrecíne, Segede a v Košiciach. Na divákov čakajú dramatické zápasy, krásne góly a po 10 rokoch bude v boji medzi najlepšími aj slovenská reprezentácia. Víťaz však môže byť iba jeden. Citronky, Nikola, Simona, ktorá je staršia? Ja som staršia o 10 minút. O 10 minút, mm-hmm. Takže ty máš aj také rozhodovacie právo? Či ani akože ani nie. Niekedy, keď sú také ťažšie rozhodnutia, že kam pôjdeme, alebo tak, tak tedy ja, ale inak akože nie. Ale tak ja som viac taká, že sa prispôsobím, no, čiže asi, tak, asi preto. Dobre, a kto rozhodol o tom, že robíte taký šport, aký robíte? Pretože u vás by som čakal vlastne všeličo. Staršia sestra je plavkyňa, otec hokejista. Že, a čo bolo prvé, s čím ste začali? Tanečná, tancovali sme. Tancovali sme disco, to je taký moderný tanec a hip-hop. Okay. A teraz ste aj súťažili v tom? Mm-hmm, áno, mali sme, celkom často sme mali súťaže v rôznych mestách. Aj sme boli napríklad v Prahe, sme boli na súťaži. A v Maďarsku sme boli. Na maratóne. Mm-hmm. Tak akože fakt to bolo také. A teda keď ste hovorili, že aj hádzana, aj tanečná a na takej úrovni, to sa asi nedá obidve. No, kedy prišiel taký ten zlomový moment, že buď to, alebo to? No tak, my sme mali vždy tak tréningy, že po škole, takže sme mali aj hádzanú, aj tanečnú skoro v rovnaký čas, takže sme pomaly nestihali buď jeden tréning alebo druhý. A potom aj prišiel problém s tým, že počas víkendov sme mali zápasy aj súťaže, akoby napríklad v sobotu, takže sme nemohli ísť na aj. Tak potom už prišiel ten moment, že fakt, že sme si museli vybrať, lebo buď jedna trenérka mala už také, že sa jej to nepáčilo, alebo druhá, tak jasné, že už prišiel ten moment, že sme si to museli vybrať. Ty už máš za sebou aj skúsenosť so španielskou ligou, tam si študovala a kvôli korone sa to nejakým spôsobom pokazilo celé, ale keby ste si mohli vy dve povedať, ako dajme tomu nejaký futbalista, že chce byť v Barcelóne, alebo hokejista, že chce byť, dajme tomu teraz v Tampe, kdekoľvek, tak kam by ste to vy chceli dotiahnuť v hádzanej? Tak akože najviac vysnívaný si by som povedala, že určite maďarský Győr. Aj pre mňa, akože ja by som tiež tak, že akože tak najviac, že Győr, samozrejme, že Győr. Ale potom ma strašne láka, ako je Dánsko a Holandsko, tak tam určite by som šla niekam hore. Aj Španielsko, akože som mala veľmi dobrú skúsenosť a tým, že sa učím aj ten jazyk a všetko aj s tou školou mi to tak vychádzalo, bolo to fajn. Ale keď už tak, že naozaj že vysnívaný, tak by to bola asi tá maďarská liga, ten Győr. No. A tak Liga majstrov, kluby v Lige majstrov, tak tam jednoznačne. No, ja vám žiaria oči, usmívate sa vlastne, ako tento úsmev poznám. A keby ste mali povedať vlastne do kamery, týmto našim divákom, prečo vôbec hrať hádzanú? Čo je na tom dobré? Tak ja by som na prvom mieste povedala, že je to výborné, lebo spoznáš toľko veľa akože nových ľudí so spoločnými záľubami, čo nás veľmi spojilo a ja z vlastnej skúsenosti milujem hrať hádzanú, lebo či už mám rada princíp tej hry, ale aj to, že keď už som na palubovke, tak všetko naokolo, či už je to škola, alebo čo proste vypustím z hlavy a už len viem, že chcem vyhrať a som s babami a... A tie zážitky, to je proste k nezaplateniu a to kamarátstvo, čo sa vytvorí, to puto v tom týme medzi tými spoluhráčkami a to taký sa aj na repre, jak sme šťastní, že sa vidíme po dlhej dobe. Je to k nezaplateniu a tá hádzaná, ten šport, tá radosť toho každého jediného gólu z tej výhry, to, keď ideme na nejakom turnaji, že niekam postupíme, je to fakt nezaplateniu, tá radosť. A keď sa navzájom podporujeme, je to úžasné. Aj keď hádzana môže byť tvrdá hoci ako, ale to, keď už je niekto tak zalúbený do toho športu, tak to patrí k tomu. To patrí k tomu. Bolesť patrí k tomu a treba makať a bez driny to nikam nevedie. A hlavne aj keď sa náhodou nejaké, že zlyháme alebo čo, tak vždycky aj keď sme tu pri sebe, že tie spoluhráči, tak sa povzbudíme, ideme ďalej a všetko nás tak postupne aj takéto tie malé, ako keby, že v podstate krok dozadu nás ešte potom viac posunie dopredu, ako hlavne ako tým. Ervin, ty si z Trebišova, ale hráš v Prešove. Áno. Považská Bystrica, Marek? Presne, správne. A áno. Vy keď ste ako spoluhráči v repre, ale zrazu ste potom vo svojich kluboch, hráte proti sebe. Bola už taká situácia? Raz. Iba raz sa to stalo? No, keďže potom prišla korona a zrušili súťaž, takže sme ani viackrát nestihli. OK, ale čo taká situácia, keď hráš proti niekomu, kto je v jednom týme ako v reprezentácii tvoj spoluhráč, ale zrazu hráte proti tej Bratislave alebo proti tej Bystrici a musíte ich nabiť?
čo v tom prípade? Tak, je to derby, ale po zápase vždycky podáme ruky. Hej. No, je to zápas. V zápase sme nepriateľia a po zápase sme priateľia. Dievčatá spomínali, že Győr je taká vysnená destinácia, kam by to chceli dotiahnuť. Aké méty sú pre slovenského mladého házenára? Aký tým? Tak pre mňa asi Barcelona. Barcelona? Ja si myslím, že každý házenár by chcel hrať raz v Nemecku. Určite je to asi najkvalitnejšia súťaž, možno aj Francúzsko. Ale ja si myslím, že v Nemecku, a to je jedno aký tým. Podľa mňa každý jeden zápas je vyrovnaný a je to na najvyššej úrovni. Boli ste sa pozrieť niekedy na takýto naozajstný zápas, ligový, ale mužský? Tie hrali zahraničné nejaké hviezdy, potrebo sa vám tam také niečo? No tak my v Prešove vlastne, keď ešte minulé roky Prešov hral Ligu majstrov, tak aj Vardar napríklad prišiel. Je to motivácia vidieť takých dospelých chlapov hrať fakt, že tú najvyššiu ligu, takú tú ozajstnú házenu, že máte taký pocit, že tam sa chcem dostať? Určite áno. Určite. Myslím si, že stojí za to makať a potom, keď vás to baví, tá házana, tak určite podľa mňa stojí za to makať na sebe a potom vlastne nemusíte nič robiť. Potom sa vám to aj vráti. Len trénovať a hrať. Trénovať a hrať, to je vlastne sen každého mladého športovca. Asi to nie je prvý šport, s ktorým ste začali, koketovali. Čo bol prvý šport pre vás? Ja som začínal ako futbalista. Hrával som vlastne od 6 rokov až do 11. Potom ma rodičia dali na hádzanársku školu. Tam som skúsil prvý tréning, nejak ma to chytilo a... Čiže futbal išiel, že preč, hej? U teba to bolo, Ervin, ako? Karate. Karate? Áno. Keď to vieš porovnať karate alebo hádzaná, obidva sú to také, že tvrdšie športy, ale mne sa proste zdá, že hádzaná je tvrdšia. Určite, určite áno. Ja ešte, keď som robil to karate, tak tie tréningy boli iba také cvičenie s vlastnou váhou a nebolo to akože také, že bytie sa. Športovci sú obyčajne také samostatné jednotky, že vedia sa o seba postarať, aj čo sa týka stravy, že nielen mama hotel. Vedeli by ste si vy už pripraviť nejaké jedlo? Dajme tomu, že jedete na sústredenie kľudne aj na celý víkend alebo na celý deň? Podľa mňa áno. No ja, tak dajte nejaké svoje recepty. Tak čo máš ráda, čo si vieš už sám pripraviť? Palacinky si viem spraviť sám. A napríklad na raňajky si robím krupicu, toasty, vajíčka. Tak daj recept na tvoje palacinky. No, keď som začínal robiť palacinky, tak nikdy mi to nevychádzalo, stále sa lepili, alebo boli úplne riedke, alebo tak. Teraz to robím tak, že na jeden hrnček, čo sú asi 2,5 deci mlieka, dávam 4 bejkové lyžice polievkové múky hladkej a jednu lyžičku cukru. Hej, je to bez vajíčka? Ešte vajíčko, pardon. To som teda už rozmýšľal, ako by to dal... Jedno vajíčko na jeden hrnček. Dobre, takže to je tvoj recept a potom už zmiešam a ideme robiť palacinky. Áno. Marek? Tak ja si doma robím najčastejšie gyros. Kuraci. Gyros? Tak vlastne kúpime si tortilu už pripravenú a nakrájame si kuracie prsia, tak 200 gramov. Dáme to na panvicu, počkáme, dáme gyros korenie. Zabalíme to do tortily, dáme nejakú zeleninu, majonézu, kečup a zabalíme tak domáci gyros. Teraz sa bavím s mladými športovcami a dávajú mi tu normálne recepty. Takže ďakujem chalani, to je úplne skvelé, že nielen ukážeme, ako sa rozcvičiť aj počas korony a vôbec s vlastnou váhou, ako sa dá zacvičiť si niekde vonku, hocikedy, ale teda už vieme, čo si môžeme potom dať na jedenie, niečo veľké, silné a potom niečo dobré, sladké. Dúfam, že ste si s nami dobre zacvičili aj v zlom počasí. Na záver je dobre, si vzáme. Čaute! Čiže ma nepoznajú? Nie!